Vážený pán predsedajúci, pán minister, kolegyne, kolegovia. Pri prvom čítaní, keď som krátko vystúpila k tomuto návrhu zákona, som ohlásila, že budeme predkladať pozmeňovací návrh, ktorý rozšíri opäť účel poskytnutia dotácie. Tak a vlastne, ako sa to robí aj teraz v tomto prípade. Účel dotácie sa rozširuje aj na dobrovoľné hasičské zbory, voči čomu nenamietam, alebo som rada, že sa rozvíja, možno takýmto spôsobom bude rozvíjať práve činnosť dobrovoľníckych zložiek. Aj keď to možno nepovažujem celkom za koncepčné, pretože ten zákon o dotáciách v pôsobnosti ministerstva vnútra je už tak pozliepaný, že keď si pozeráme na tie jednotlivé účely v jednotlivých písmenách, tak si už človek povie, že už aj čokoľvek iné tam môžeme vsunúť. A preto som si povedala, že čokoľvek iné v tomto prípade bude možno priama pomoc ľuďom, ktorí sú postihnutí alebo u ktorých bude cieľom záchrana života a zdravia týchto osôb, ktorým bolo nejakým spôsobom ublížené. Takže zákon o poskytovaní dotácií v pôsobnosti ministerstva vnútra Slovenskej republiky z neskorších predpisov upravuje účel poskytovania dotácií v paragrafe 2 pod písmenom A takto. Dotáciu z rozpočtovej kapitoly ministerstva, ďalej len dotácia, možno poskytnúť žiadateľovi na podporu odbornej prípravy, preventívno-výchovnej a odbornej výcvikovej činnosti subjektov, pôsobiacich pri záchrane života, zdravia, majetku a životného prostredia na úseku integrovaného záchranného systému. Táto definícia nehovorí o konkrétnych typoch činností a zameraní relevantných subjektov. Rieši to iba odvolávkou na osobitné predpisy. Napríklad zákony o civilnej ochrane obyvateľstva, o integrovanom záchrannom systéme, o bezpečnosti štátu v čase vojny, vojnového stavu, výnimočného stavu a núdzového stavu, o riadení štátu v krízových situáciách mimo času vojny a vojnového stavu, o horskej záchrannej službe, ochrane pred povodňami. Znamená to teda, že sa spolieha, že subjekty a ich poslanie sú zadefinované v už existujúcich predpisoch. Aplikačná prax zrejme ukázala nedostatočnosť takéhoto riešenia a podľa mňa preto vznikol aj predkladaný vládny návrh novely, ktorý rozširuje účely, na ktoré možno poskytnúť dotáciu z rozpočtovej kapitoly ministerstva vnútra. Konkrétne má ísť o rôzne spôsoby technického zhodnotenia budov, hasičských staníc a hasičských zbrojníc ako súčasti jednotného integrovaného systému. Vládny návrh, tak ako sa uvádza v dôvodovej správe, citujem, vzhľadom na skúsenosti aplikačnej praxe rozširuje možnosť poskytnutia dotácia na účely, ktoré v platnom znení zákona nie sú uvedené, ale v reálnej praxi sú potrebné. Rovnako teda skúsenosťami aplikačnej praxe si dovolujem odôvodniť aj náš pozmeňujúci a doplňujúci návrh. Navrhujem rozšíriť účely poskytnutia dotácie aj na služby pre osoby postihnuté udalosťami, ktoré riešia zložky integrovaného záchranného systému v prvom rade, ktoré však musia pokračovať starostlivosťou o obete. Vynímajúc teda zdravotnú starostlivosť, ktorá je garantovaná ústavou a hradená z prostriedkov verejného zdravotníctva. V reálnej praxi je však predovšetkým s cieľom záchrany života a zdravia postihnutých osôb týmto osobám potrebné poskytnúť aj kvalitnú posttraumatickú starostlivosť, vrátane bezprostrednej krízovej intervencie a následnej starostlivosti. Takéto služby sú v reálnej praxi potrebné, žiadané a v rámci ponuky aj využívané. Zatiaľ však ide iba výlučne o ponuku zo strany mimovládnych organizácií, ktorá je logicky limitovaná vzhľadom na neexistenciu systémového financovania. V súčasnosti totiž v Slovenskej republike neexistuje systém podpory služieb pre obete, ktorý nadväzuje na činnosť zložiek integrovaného záchranného systému. Mám na mysli služby pre obete dopravných nehôd, hromadných a priemyselných katastrof, teroristických útokov a násilných trestných činov, vrátane služieb krízovej intervencie,
psychosociálnej a právnej pomoci obetiam, ktoré by mali plynule nadväzovať práve na zásahy zložiek integrovaného záchranného systému. Poskytovanie takýchto služieb je záväzkom štátu a v rámci Európskej únie k ním zaväzuje napríklad aj smernica Európskeho parlamentu a Rady 2012/29/EU z 25. oktobra 2012, ktorou sú stanovované minimálne normy v oblasti práv, podpory a ochrany obetí trestných činov. Vzhľadom na potreby aplikačnej praxe aj legislatívne záväzky Slovenska navrhujem v zákone o poskytovaní dotácií v pôsobnosti Ministerstva vnútra Slovenskej republiky v paragrafe 2 účel dotácie explicitne uviesť aj spomenutý účel, ktorým je zabezpečenie a poskytovanie krízovej intervencie, psychosociálnej a právnej podpory a služieb obetiam dopravných nehôd, hromadných a priemyselných katastrof, teroristických útokov a násilných trestných činov. Kým prečítam pozmeňujúci návrh, tak sa ešte vrátim k minulej rozprave, kedy som teda ohlásila, že teda by sme mali záujem niečo takéto možno doplniť do systému dotácií. A pán minister mi na to odpovedal, že však existujú iné dotačné systémy, ktoré, ja neviem, napríklad na prevenciu kriminality ste vtedy uviedli, ktoré riešia takéto stavy. A mne to príde, možno, že tak by som to vedela prirovnať k niečomu podobnému, ako keby sme hasičom mali povedať, že majú čakať na ďalšiu dotačnú schému, kým prídu nejaké peniaze. Že týmto chcem povedať, že naozaj vzhľadom na to, že na Slovensku neexistuje zatiaľ nejaké reálne financovanie aj takýchto pomocných služieb, ktoré chcem teraz zaradiť do práve tohto dotačného systému, tak organizácie, ktoré reálnu pomoc robia, sú odkázané na grantové schémy. A určite, teda tu teraz je poloprázdna, alebo teda úplne prázdna, by som povedala, až na asi 12 výnimiek sála. Tí, ktorí robia v neziskovom sektore, tak vedia, že zabezpečiť financie z grantov pre reálne fungovanie organizácie je naozaj často nadľudské sily. A okrem toho, programy, ktoré sa týkajú práve prevencie kriminality, by mali byť zamerané najmä na prevenciu kriminality. To znamená, z týchto peňazí sa ťažko bude realizovať praktická pomoc, správne služby a neviem, práve tá psychosociálna pomoc. Takže to len na vysvetlenie. Vrátim sa opäť k tomu, že ak by už dnes existoval zákon o obetiach, ktorý Ministerstvo spravodlivosti síce pripravuje, ale pripraví opäť ako si k zamrzlí, tak možno, že by nebolo treba zatiaľ siahať aj po takomto modele financovania organizácií, ktoré sa venujú priamej pomoci ľuďom, tak ako aj dobrovoľné hasičské zbory sa venujú priamej pomoci ľuďom. Lenže keďže tento zákon je naozaj zatiaľ v nedohľadne, tak verím, že uznáte aj vy, pán minister, že možno jedným zo spôsobov, ako dočasne vykryť túto pomoc, je aj práve zaradenie medzi účel poskytnutia dotácií aj služby, ktoré som spomenula. Ja vám ešte, pán minister, pripomeniem to, čo ste mi sľúbili pred 5 rokmi, už to bude teda 5 rokov, a to, keď už hovoríme o hasičoch, teraz sa presunieme možno nie alebo od dobrovoľných k profesionálnym hasičom. Pred 5 rokmi ste sľúbili zboru v Tvrdošine, že im pomôžete prebudovať, teda finančne im pomôžete alebo zabezpečíte to, aby mohli pracovať v slušných podmienkach. Boli ste sám na mieste, kde teraz pracujú, sám ste uznali, že tie podmienky naozaj nie sú dobré. Nejako sa odvtedy nezlepšili. Vtedy ste prisľúbili konkrétnu sumu na opravu alebo na rekonštrukciu. Doteraz sa z toho nič nerealizovalo. Takže možno treba sa sem tam obzrieť aj za tým, že čo ste reálne sľúbili a nesplnili. Týmto vás teda tiež prosím o to, aby ste týmto hasičom v Tvrdošínskom okrese zabezpečili podmienky hodné ich dôležitej služby, tak ako sám o tom aj vravíte. Rovnako na margo týchto hasičov vám poviem, že práve oni sú v Tvrdošíne tými hnacími motormi, ktorí rozbehli aj veľmi dobre spolupracujú s dobrovoľníkmi, s dobrovoľnou hasičskou službou alebo
tak, neviem to presne pomenovať, ale s dobrovoľníkmi, hasičmi. A možno, že aj toto by mohlo pomôcť v rozhodovaní o tom, že či im tie financie budete vedieť poskytnúť na rekonštrukciu ich budovy a celkovo priestorov, v ktorých sa naozaj normálne nedá už takmer fungovať. Dovolte mi teda prečítať v závere tejto krátkej rozpravy pozmeňujúci návrh poslankyne Národnej rady Slovenskej republiky Eriky Jurinovej k vládnemu návrhu zákona, ktorým sa mení a doplňa zákon číslo 526/2010 zbierky zákona o poskytovaní dotácií v pôsobnosti Ministerstva vnútra z nej neskorších predpisov. Pričom tento vládny návrh sa mení a doplňa takto. Bod 1. V článku 1 sa za doterajší bod 2 vkladá nový bod 3, ktorý znie: bod 3 v paragrafe 2 sa doplňa písmenom J, ktorý znie: bod J. Služieb pre obete dopravných nehôd, priemyselných havárií, teroristických útokov a násilných trestných činov, vrátane služieb krízovej intervencie, psychologickej, sociálnej a právnej pomoci. Doterajšie body sa primerane prečíslujú. Bod 2. V článku 1 doterajší bod 4 znie: bod 4. V paragrafe 3 úvodnej vete sa za slova podľa paragrafu 2 vkladajú slova písmena A, B a D až J. Odôvodnenie. Dotácie z rozpočtovej kapitoly Ministerstva vnútra Slovenskej republiky, ďalej len dotácia, sú často poskytované aj na činnosti smerujúce k zlepšeniu bezpečnosti cestnej premávky alebo na odbornú prípravu, preventívno-výchovnú a odbornú výcvikovú činnosť subjektov pôsobiacich pri záchrane života, zdravia, majetku a životného prostredia na úseku integrovaného záchranného systému. V ostatnej dobe čoraz naliehavejšie vyvstávajú najmä požiadavky na podporu aktivít, ktoré by plynule nadviazali na činnosti subjektov pôsobiacich pri záchrane života, zdravia a majetku. Po prvotnom zásahu zložiek záchranného integrovaného systému sú príjemcovia tejto pomoci spravidla odkázaní sami na seba. Po uhasení požiaru či ošetrení zranení je dotknutá osoba odkázaná len sama na seba. V súčasnosti neexistuje žiaden systém tzv. Druhotnej alebo následnej pomoci a podpory. Často pritom ide o na pohľad bežné záležitosti ako pomoc pri riešení poistnej udalosti a podobne. Na druhej strane nie vždy musia byť následky dopravných nehôd, priemyselných havárií, teroristických útokov a násilných trestných činov zjavné na prvý pohľad. Tak závažné udalosti majú neraz aj o mnoho ďaleko siahlejšie následky, pri riešení ktorých sú služby krízovej intervencie, psychologickej, sociálnej a právnej pomoci skrátka nevyhnutné. Napriek tomu je poskytovanie pomoci a podpory obetiam násilných trestných činov, obeti dopravných nehôd či teroristických útokov alebo rôznych priemyselných havárií dlhodobo opomínanou oblasťou. Ochrana a podpora obetí zahŕňajúca aj služby krízovej intervencie, psychosociálnej a právnej pomoci je nielen veľmi žiadaným, ale aj logickým krokom, ktorý po zásahu zložiek integrovaného záchranného systému bezpodmienečne musí nasledovať. Naliehavosť umožnenia poskytovania dotácií na uvedené účely je znásobená aj pretrvávajúcou neúplnou transpozíciou už spomínanej smernice z roku 2012, ktorou sa stanovujú minimálne normy v oblasti práv, podpory a ochrany obetí trestných činov. Neexistenciu unifikovanej podpory obetí zo strany štátu doposiaľ supluje tretí sektor, ktorý je do značnej miery odkázaný na čerpanie dotácií určených na tento účel. Cieľom predloženého pozmeňovacieho a doplňujúceho návrhu zákona je teda rozšírenie možnosti poskytovania dotácií aj na podporu služieb pre obete dopravných nehôd, priemyselných havárií, teroristických útokov a násilných trestných činov, vrátane služieb krízovej intervencie a psychosociálnej a právnej pomoci obetiam. Takže to je celé znenie návrhu zákona. Týmto vás prosím o podporu pozmeňovacieho návrhu. Jedine v duchu tom, že pokiaľ rozširujeme v snahe o to, aby sa možno aj zatraktívnila dobrovoľná hasičská služba, čo je dobrý úmysel, tak rovnako je dôležité dať možnosť robiť svoju pomocnú činnosť konkrétnym ľuďom
teraz v neziskovom sektore, ktorí sú takisto odkazaní len na peniaze, ktoré im môže poskytnúť verejná správa, sektor alebo nejaký iný dotačný systém alebo grantový systém. Takže ďakujem pekne a prosím o podporu. Končím možnosť nahlásiť sa s faktickými poznámkami. Jedna faktická poznámka na vystúpenie pani poslankyne. Páči pán poslanec Jan Skulík.